Trumpová obchodná vojna so svetom rozkývala finančné trhy. Naša investičná stratégia tlmí dopady poklesov na investície klientov. Vstúpte z ČSOB do sveta investícií a my vás za to podporíme investičným bonusom. Vitajte pri aprílovom vydaní investičného zoomu finančnej skupiny ČSOB. Začiatkom roka sa zdalo, že rastová eufória z predchádzajúceho roka bude na finančných trhoch prevládať aj naďalej. Americký prezident Donald Trump sa však namiesto sľubovanej podpory podnikania pustil do obchodnej vojny proti celému svetu a spôsobil na finančných trhoch najväčšie otrasy od pandémie koronavírusu. Poďte sa s nami pozrieť, čo všetko sa udialo na finančných trhoch a ako sme na to reagovali pri správe vašich investícií. Začiatkom apríla Donald Trump pompezne oznámil deň oslobodenia. Ten však priniesol takmer 60 krajinám vo svete drakonické clá na dovozy tovarov do Spojených štátov amerických. Vysoké clá výrazne znižujú zisky, firmy preto musia znižovať náklady a znižovať počet pracovníkov. V priebehu krátkeho obdobia Donald Trump rozvrátil zavedený svetový poriadok, 10-ročia trvajúce obchodné partnerstvá a spojenectvá. Investori tieto riziká rýchlo vyhodnotili a na trhoch nasledovali masívne výpredaje. V priebehu 2 dní americké akcie klesli o vyše 10% a burzoví investori stratili bilióny dolárov. Výpredaj akcií, dlhopisov a oslabovanie dolára však Trumpa prinútili k tomu, že svoje rozhodnutie rýchlo zmenil. Clá s výnimkou Číny na 3 mesiace pozastavil. Akciové trhy si tak mierne vydýchli a opäť reagovali výrazným pohybom v priebehu jediného dňa a opačným smerom, nahor. Trump teraz pokračuje v boji proti Číne. Na dovozy čínskych tovarov uvalil clá vo výške 145%. Čína sa nezľakla a odpovedala rovnakou zbraňou 125% clami voči Spojeným štátom americkým. Vzájomný obchod medzi krajinami sa tak prakticky zastavil. Obchodné vojny však nikdy nemajú svojho víťaza. Ich výsledkom je len destabilizácia prostredia, zvýšená neistota, pokles hospodárskeho rastu a vyššia inflácia. Pre ďalší vývoj na finančných trhoch bude v nasledujúcom období kľúčové to, či Trump bude aj ďalej pokračovať v obchodnej vojne. Ako investori tak musíme byť pripravení, že zvýšená kolísavosť na trhoch môže trvať aj naďalej. Investičná stratégia KBC Asset Management má dlhodobú víziu, no zároveň v rámci aktívnej správy vieme promptne reagovať na zmeny prostredia. Na výkyvy trhov sme v zmiešaných portfóliách reagovali znížením váhy akcií a máme tak viac hotovosti. V prípade ďalších poklesov, alebo ak sa situácia viac vyjasní, tak môžeme akcie dokúpiť za výhodnejšie ceny. Časť akcií z regiónu Severnej Ameriky sme investovali do iných svetových regiónov. Viac sa zameriavame na defenzívne akcie firiem, ktoré produkujú základné tovary a služby. Tie ľudstvo potrebuje bez ohľadu na vývoj hospodárskeho cyklu a sú odolnejšie voči poklesom trhov. V dlhopisových portfóliách sa zameriavame na stabilitu. Preferujeme vládne a kvalitné firemné dlhopisy s mierne dlhšou splatnosťou, čo pomáha limitovať negatívny vplyv poklesu akcií. V časoch neistoty sa ukazuje prínos zmiešaných portfólií. Pri výkyvoch akcií dlhopisy stabilizujú hodnotu investície. Nielen v čase neistoty, zmiešané fondy prinášajú lepší pomer rizika oproti čisto akciovým fondom vďaka širokej diverzifikácii a rozloženiu investícií do viacerých tried aktív ako akcie, dlhopisy či nástroje peňažného trhu. Pre veľmi konzervatívnych investorov, ktorí preferujú nižšie riziko pred výnosom, prináša ČSOB kombi ponuku, ktorá spája výhody termínovaného vkladu a perspektívu zhodnotenia prostredníctvom investovania do podielových fondov. V neistých obdobiach je pre každého investora najdôležitejšie zachovať pokoj a rozvahu.
Nepredávať investíciu, keď poklesne, a zostať zainvestovaný. Po každom poklese príde na trhy rast. Dlhodobo sa najlepšie darí disciplinovaným investorom, ktorí neprepadajú panike ani v náročných obdobiach. Vhodnou stratégiou nielen počas zvýšenej kolísavosti trhov je pravidelné investovanie. Kolísavosť a korekcie k finančným trhom prirodzene patria a prinášajú dobrú príležitosť na doinvestovanie za nižšie ceny. Navyše, ak ste doteraz z ČSOB ešte neinvestovali a zriadite si u nás nové pravidelné investovanie s mesačnou investíciou aspoň 30 €, odmeníme vás 50-eurovým bonusom, ktorý s vami môže ďalej rásť. Staňte sa smart investorom a začnite investovať ešte dnes priamo zo svojho mobilu cez aplikáciu ČSOB Smart Banking alebo navštívte ktorúkoľvek pobočku ČSOB. V období neistoty, aké zažívame aj teraz, je tiež rozumné zvážiť rozloženie väčšej jednorazovej investície na niekoľko menších častí a investovať postupne. Vyhneme sa tak časovaniu investície a zvýšime pravdepodobnosť dosiahnutia vyššieho výnosu. Posledné týždne nám ukázali, že vývoj na finančných trhoch sa vie dramaticky rýchlo otočiť. Naši investiční stratégovia pozorne sledujú vývoj situácie na trhoch za vás a v rámci aktívnej správy reagujú na zmeny. Každá zmena totiž vždy prináša aj príležitosť. Ďakujem, že ste venovali čas sledovaniu nášho investičného Zoomu. Teším sa na vás na budúce. Dovidenia.